No, dotretí sa všetko dobre. Vidím, že nás to vypínalo. Jaj, naživo 8, 9, 10, takže. Takže uvidíme. Počkajte, koľko hodín? 28, 20:38. Od 21. bude vysielať Pavel Vondrašek a tam potom ja sa pripájam na to živé video k nemu. A vidím, že sa už pripájate. Super, decka. Veľmi dobre to vyzerá táto. Nemám tú oranžovú, som si uvedomila, že tu není oranžová, že budem musieť potom zmiešať, dať trojlinka červenej a do nej šupnem žltú, že sa to potom pekne vyfarbí na oranžovú a volá, čo urobím potom, že to krídlo dajme tomu, keď urobím ďalšiu sliepku, že urobím už možno jedno krídelko oranžové, druhé zelené, alebo červené, alebo modré, uvidíme, ako to spravím. No a si bol slabší internet a vysačkovalo ma, vyhodilo ma zo signálu asi. A dobre to vyzerá, tá žltá s tou zelenou, to je úplne úžasná kombinácia. Moji zlatí, super, že ste sa ponapájali naspäť. Toto neviem ovplyvniť, že ako to všetko funguje. Som rada, že je to tak, jak to je. Je to ozaj veľká vymaženosť, že sa takto vieme spojiť z takýchto rôznych dialog štátov. Pozrite sa, aký kúsoček mi vyšiel, že tu som začínala a tu mi vychádza koniec toho pletenia, že len nejaké tri osnovy. To nevymyslíš. Dobre, čo urobím. Napojím si ďalšie prúty. Takže teraz kašupujem ďalší. Pojím. Teraz toto je ten kratší, toto je ten dlhší. Pojím takto a ešte jedno kolečko dopletiem, aby som zafixovala to nadpájanie. Pokiaľ nemáte niečo vyrátané napresno, že to musí byť nejaký počet riadkov presný, tak môžete potom ešte jedno kolečko dopliesť, ďalšie dokola. A nakoľko som si spojila druhú stranu toho pedigu, tak teraz v podstate viem, že budem pliesť už len po tiaľ, kde som začínala. Tak si vymerám a dám si to sem, lebo tuto by sa mi to zamotalo. Vymerám si to takto. Svaknem to tu, tieto prútiky si dám nabok a tieto prútiky mám vymerané na tú presnú dĺžku, akú na to doplnenie potrebujem. Neviem, či ste ma počuli, či sa tie už boli pripojení, keď som hovorila, že v podstate máme 20, 42, tuším tam vidím, že o 21. hodine sa zase ja pripájam na meditáciu s Pavlom Vondraškom z kvantovej terapie, z kvantovej techniky Matrixu. A tam sa v našich mysliach držíme za ruku a dávame Matke Zemi a aj nám všetkým na nej dobrú energiu, pozitívnu a silu a lásku. Dobre, a tam, kde som začínala, tam končím.
No a tam zase on nám odporúči, aké filmy môžeme pozerať. Tie filmy si potom my s manželom na večer nájdeme a lahneme si do seba, pýtame si počítač, tak preslo od nás ďalej. A pozeráme to a rehoceme sa, pozeráme ako veselé filmy. Väčšinou. Alebo sú to filmy také na uvedomenie, ako Pokojný bojovník, Milman, alebo Secret, alebo Bláznivý šaman. A sú to také, alebo si púšťam aj seba, jak som sa nahrával s tou zmrzlinou, lebo to som ja ani náhodou netušila, že môj manžel bude pýtať tam, kde je viac. Ja som si tak dala viacej, mu menej, že však mu potom doložím. No ale on, nie. A to som sa tak rehotala ešte aj teraz som si to púšťala. A normálne sama som sa na sebe smiala aj na neviem, ako tam, nie. Dobre, ty si zober toto, ja som mu chcela dať tú misku, sebe nechať tú umelú, tú pôvodnú nádobu, no a on chcel pôvodnú nádobu a tak. Takže tak. Jaj. Suchý vzduch tu mám a už mám toto. Zavalený nos, nosťe. Keď bude mať delené okolo nosa, tak to je tá servítka, do ktorej som si utierala štetce. Môžem si prestrčím. Prvé kolo máme. Pozriem, čo mi píšete. Veronika. Na tom sme sa asi rehotali všetci. No, a ja si myslím, to je tak podarené videa. Aneška, čau. Regina, čau. Denka. Mária Michalková, Plána Daniela, Marcelincová, báby, vy ste sa popripájali, to úžasné, lebo ma to už tretíkrát vyhodilo. Katuška, Wagnerka, Ježiš, báby, vy ste super, že ste sa popripájali. Úžasné. A tak budete mať aj záznam, však to tu zostane. Ja si potom tie videá sťahujem. To sa odtiaľ to dá stiahnuť a ja potom dávam, hádžem ich na rybišku na fanpage. Takže budete to vidieť aj v tom vonku do skupiny. Som rytmi. Jej, som vás slúbila, že vám ukážem tú šipkovú, ako sa ukončuje riadok. Ešte minula, ale v podstate, keď som bola vždycky vyšlote dlhola, to nejak nevydalo si sa môžem s tými prútmi ukončiť. Kto mi napíše, akú zavierku robím, babi? Vy čo máte videoknihy? Ha? Jaká to je? Jaká to je? Za koľko? Thank you.
Dobre, no a teraz tu. Aha, tu sú tie dĺžky rovnaké. A toto je napríklad taký dlhší prútik. Že vlastne, ak by túto tento kratší mi nešiel za tú jednu, tak potom už to musím ostrihať. Darmo sú tie ďalšie prúty dlhšie. A pozrite, teraz to vychádza úplne tak na tesno, na tenko, ale to nevadí. Ja sa s tým pohrám. Posledné kolečko urobím takto. Nepoviem na kolom najprv. Pozriem, čo mi napíšete, že aká to je uzavierka. Nasadená optika, sonda je optiku přidávána. Počkaj tam dole. Dobre. Aneška, áno, moje nové dna. Ešte vieš, aké to sú staré dna, ale som ich nemala vyšope. A v podstate potom, keď som videla, že vy vyhľadávate také dna, lebo ja som toto mala už dávno, však tam na rybiške tam sú staré príspevky s týmito košikmi. Som len teraz znova pridala, pretože každým rokom niekto nový pribudne, čo plete z prídu, takže každý rok, keď otočím tie isté príspevky, tak vždy sa nájde niekto, kto pre koho to bude nové a ešte to nevidel. No a tak to vyzerá, keď je to načural, že sa zastrčia od spodu tie sliepočky. Mám tam potom ešte aj také, že v tom dne sú aj vajíčka, a jedna sliepočka je z boku a tak, takže ako staronové, lebo som to nepridala do e-shopu minulý rok, keď som ho menila a teraz vidím, že ste chceli také niečo, takže staronové. Ahoj Kati, ale ti to ide, ja teraz šiem rúška. Áno, a ja som šila, hej, pozri. Tiež mám, ako robila som rúška, už mám aj vyšoté objednávky, dala som na predaj za 2,50, aby si vedeli ľudia kúpiť, čo potrebujú a plus aj, akože im to viem poslať cez tú DPDčku, ale musí byť platba vopred. Vy, čo ste sa pripojili teraz ako noví, takže aj cez e-shop, kto čo chcete. Gretchen, áno, mamka. A za koľko? To bola Gretchen. Sú to máš nové dna. A čo nezradíš? Aleš? Polajkujem vám odpovede. No. Janka Brezanská sa pripojila. Vítajte medzi nami. Toto je už tretie videjko dnes. Takže sa vám predstavím tých, čo ste sa pripojili neskôr. Moje meno je Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy pliesť košíky z pedigu v pohodlí domova. Vďaka internetu, vďaka online videonávodom. No a toto je už dneska tretí vstup, pretože po nejakom čase ma ten internet sem tam vyšupne. Ale nevadí a vidím, že ste super vytrvalé a že sa vždycky prihlásite naspäť. Áno, viem, hovorila som. Môj milovaný manžel, si s kamerátkami píšeme môj MM, čo znamená milovaný manžel, ma upozornil, že o 9. mám meditáciu. Ale v podstate, keď sa to tak vezme, tak košiček je dokončený. A zajtra večer pokračujeme ďalej. Pripravím sa na tú 18. Skúsim to tam pozrieť v tom streame, jak sa to robí. A keď nič iné, tak to znova urobím takto, jak dnes. A keď ma to vyhodí, tak ma to vyhodí a ja sa potom dám naspäť. No, ťažko sa mi to, tak toto striham, aby to bolo dobre zachytené, aby to,
Ja aj a predtým sme sa rozprávali o tom, o tých náladách rôznych. A som spomenula to naše video s mojim manželom, on šiel, že ide trošička tie kvetinky tam v záhrade, teda na dvore poprerieďovať a počistiť a porobiť. No a dostali sme chod na sladké a teda tento mrož, táto zmrzlina ľudia, neviem, či to poznáte, ale akože nám to tak sedí, my sme z toho ako úplne dovi do pola, lebo je to fantastické. Tuto som na hobby strihla jeden prúd, počkej, tento je dlhý. A ja ho prestrčím tak, aby sa mi tento nevybliekol. No a pre dobrú náladu si ho sem tam pustím a ja. A Veronika napísala, že a rehocem sa na tom a Veronika napísala, že to sa asi všetci rehocame. Hovorím, no asi hej, lebo ako ani náhodou som netušila, že to tak bude také veselé. No. A dobre som odhadla aj tú dĺžku tohoto umiestnenia, že vidíte, že tu je 0,5 cm, potom je táto šestka preglejka a potom je tu 0,5 cm, že keby som to ešte posunula viacej sem, dovonka, že nevadí, lebo teraz, jak je tu tá gretchen, tak sa to zmestilo, lebo inak by sa to nezmestilo, inak by bol problém. A je to gretchen za dva. Nejaká. Ale posledný riadok bol už taký krátky, že som ho robila za jedna, že som ho nepotrebovala urobiť. Už sa nedal ho urobiť za dva. No v podstate, keď sa na to pozrieme, ja vám takto do toho košička dám všetky tie zbytky, ktoré mi takto zostali. Takže toto sú takzvané už nepoužiteľné zbytky. Ešte tuto mám takýto kúsok. No a tieto, čo mi zostali, tieto kúsky, tieto všetky sa dajú ešte skosnovať. Toto sa ešte dá spracovať. A to ja potom zapletam do ďalších košičkov. Takže dnešné tvorenie. Toto môžem vysypať do tohoto košíka. S touto farebnou kombináciou, kde ste mi poradili, čo mám ako zafarbiť, čo mám ako dať, čo na to hovoríte. Ja teraz, jak skončím toto živé vysielanie, tak potom obrázok dám do skupiny. A možno by som to nafotila, šupla do e-shopu a vy, čo budete chcieť, tak si môžete objednať. Tak rozmýšľam, či není vidieť, ak mám zaprašené tie okuliare. Za jedna, posledný, Maňka, posledný riadok bol za jedna a tie prvé tri boli, alebo dva, prvé tri boli, prvý som dala za jedna, vždy robím prvý za jedna, alebo keď by išiel prvý za dva, tak by to bolo také voľnejšie. Dva som dala riadky, dve kolečka som dala gretchen za dva a posledný, nakoľko tam už boli len veľmi krátke tie osnovy, tak som dala za jedna. A keď to dám za jedna, tak to je lepšie zafixované, je to také pevnejšie. Aneška, uzavierku nezradím. Aha, dobre. Prečo, lebo som nevedela. No jasné, nevadí. A však ty máš tuším videoknihu, nie? No a Manka, aha, no ja som videla len ten posledný riadok. Musím si to dno a ja objednať je úžasný. Hej, mi sa to tiež ľúbi. Ja som tieto dna vyrábala už tak ozaj dávnejšie a som tak vymýšľala, čo také by sa... A som to dala do e-shopu, tak som sa tešila, že čo a nič. Že aha, ale ešte aj 4 roky dozadu, aj 5. Tak som bola taká sklamaná, že a prečo, však sú parádne. A potom som tak rozmýšľala, že áno, že to, čo sa ľúbi, mne sa nemusí ľúbiť niekomu inému. Niekedy je to tak. No, a, áno, 2,
20, 58. No to dobre. Dobre, dámy, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa pripojili. Ježiš, kto plače? Mária Semančíková, je mi to ľúto. Pozriem, že čo? Šila som rúška, Aneška. Neviem, čo vám je pani Semančíková ľúto. A keď nám to napíšete do komentárov, tak ma to moc poteší, aby sme sa mohli o tom pobaviť. Decka, ja sa teším, že ste sa pripojili k dnešnému našemu spoločnému tvoreniu, aby sme sa dobre cítili, aby sme cítili relax, radosť, pohodu. Čo? No, som to zvládla. Kotko, tak, no. Skôr prípada trošku ako hutík, ale nevadí. No, takže ešte tam mám komentár, pozriem, potom sa odhlasíme, idem sa prihlásiť na Pavla Vondraška. Keď môžete, prihláste sa aj vy. Neposudzujte to, čo hovorí. Proste len treba plynúť tým, čo hovoria títo ľudia a len si povedať, dobre, nebudem to tak, že ja to teraz tak nemám, tak sa budem hnevať na to, čo niekto druhý hovorí, ale len to prijímam a keď povie, mám sa dobre, je mi úžasne, žijem radosne a podobne, áno, tak si to tak budeme hovoriť, aby ten prítomný okamžik taký sa aj stal. Aneška, videoknihu mám, ale mám aj sklerózu. Nemyslím si. Dobre. Pekný zbytok večera. Maňka, aj vám. Ja vám veľmi pekne všetkým ďakujem. Majte sa krásne. Zajtra večer sa teším. Keď chcete, napíšte mi do komentárov pod toto video, alebo pod všetky tri dnešné večerné videá, že s akou témou sa dáme. Alebo budem robiť znova toto isté s inými farbami. Proste niečo budeme tvoriť a ja sa na vás teším. Dopletenie.